Pribilinský autokemping v Račkovej doline bol 9. júna 2016 miestom stretnutia starostov a pracovníkov obecných úradov a tiež zástupcov štátnej správy Horného Liptova. Pre účastníkov bol pripravený výborný guláš, ktorý uvaril pán Andrej Flajšeker, pracovník obecného úradu v Pribiline. Organizačne stretnutie zabezpečovali pracovníci obecného úradu v Pribiline a zvládli to na výbornú. Čiže dnes sa uskutočnilo stretnutie pracovníkov obecných úradov Horného Liptova, to znamená starostov obcí a aj s pracovníkmi, preto aby trošku sa utužili vzťahy medzi obecnými úradmi a predovšetkým aj preto, aby pracovníčky a pracovníci obecných úradov, ktorí naozaj zabezpečujú tú činnosť jednotlivých úsekov, aby sa medzi sebou aj porozprávali, vymenili si skúsenosti, prípadne keď potrebujú s niečím poradiť, aby sa poradili. Aby tá informácia jednoducho medzi nimi prebehla. Som veľmi rád, že pozvanie prijal aj prednosta okresného úradu v Liptovskom Mikuláši, pán inžinier Janko Galvánek. Tu vidno vlastne ten záujem štátnej správy, že chce spolupracovať a riešiť problémy samosprávy a určite tá samospráva tých problémov má dosť a je čo riešiť, je o čom sa rozprávať vzájomne. Škoda, že to počasie nám nedovolilo urobiť nejakú lepšiu, významnejšiu túru, ale boli sme sa prejsť, aby potom sme takto družne posedeli a porozprávali pri dobrom guláši a aj pri nejakom tom štamprlíčku. 9.6.2016 sme tu v Račkovej doline na autokempe, ktorý je vo vlastníctve obecného úradu Pribilina. Tešíme sa, že nás pozval pán starosta, pán inžinier Milan Kohút, ktorý to zorganizoval. Už tradične sa stretávame na týchto podujatiach starostovia Horného Liptova, samozrejme pracovníci okresných úradov a riešime pracovné veci, čo sa týka novej legislatívy a takýmto spôsobom si vymieňame skúsenosti. Myslím si, že Horný Liptov je, ako sa hovorí, odsúdený na spoluprácu a my si to uvedomujeme a myslím si, že sme takým dobrým príkladom na to, ako sa dá v samospráve spolupracovať. To znamená nerobiť si problémy a jeden druhého informovať o niektorých veciach, o projektoch, o výzvach. Čo ma veľmi teší, v rámci Horného Liptova máme miestnu akčnú skupinu Horný Liptov, ktorá nám elegantne funguje a teraz robíme spoločný program hospodárskeho sociálneho rozvoja, takže prakticky je to už v konečnej fáze a tým pádom vieme, ktorá obec aké zámery má a snažíme sa v rámci obcí to doplňať a nejakým spôsobom zviditeľnovať ten náš krásny Horný Liptov. Naše dnešné stretnutie sme začali s aktuálnou témou odpady a bola tzv. Prednáška ohľadom separovania oleja, kuchynského oleja a tento použitý olej, ktorý dokážeme vyprodukovať v domácnostiach, sa zbiera. Berie to firma na ďalšie spracovanie. Z tohto oleja sa robia nafta do motorových vozidiel, takže dokážeme aj takýmto spôsobom to naše životné prostredie chrániť. Samozrejme ten spálený použitý olej nejde do kanalizácií, do nejakých nádob s komunálnym odpadom, ale dá sa takto zhodnotiť aj ďalej. Takže pevne veríme, že nastúpia starostovia školy, ostatné zariadenie k spracovaniu, k zberu tohto oleja. Takže uvidíme, ako to naštartujeme na Orave. S týmto projektom začali a chceme pokračovať aj my v ňom.
18.6. v sobotu sa uskutoční futbalový zápas starostov Horného Liptova proti Mufuze. Starostovia Horného Liptova sa už pripravujú na tento zápas, absolvovali sme niekoľko tréningov, odohrali sme aj jeden prípravný zápas. Verím, že toto vystúpenie bude mať taký propagačný charakter na zviditeľnenie aj Horného Liptova a bude ponímané v takom duchu športu a zábavy. Neodohrá sa len zápas, ale v skutočnosti budú aj vystúpenie spevákov, koncerty, bude hrať vtipnejší, vyhráva, budú známe osobnosti, ako je Vojtek Piško a verím, že táto vec prispeje aj k takému bližšiemu, nielen ako tu máme pracovné stretnutie starostov, ale prispeje aj k takej zábave a stmeľovaniu kolektívu týchto starostov Horného Liptova a reprezentácii celého Liptova v rámci Slovenska a tohto regiónu. Tento futbalový zápas uskutoční sa v Kvačanoch. Je to obec, ktorá má okolo 570 obyvateľov. Máme školu základnú i materskú školu. Zhruba v materskej škole máme 33 detí. Do školy základnej máme 9-ročnú školu. Chodí 160 detí, je teraz zapísaných. Táto škola je vytvorený obvod s obvodom 10 obcí okolitých. Máme prekrásnu Kvačianskú dolinu, ktorá je prepojená prakticky s Proseckou a je vyhľadávanou destináciou pre turistov. V Kvačianskej doline bola vybudovaná jedna vyhliadka cez občianske združenie a teraz sa dobudováva druhá vyhliadka, ktorá bude čoskoro otvorená a prebehne aj kolaudácia.